Čaute, servus, vítajte pri ďalšom videu. Dnes sa nachádzame na Veľkom Polome. Ak ste videli predchádzajúce video, tak viete, ako sme sa tu dostali. Ak nie, tak si pozrite. A dnes pokračujeme teda ďalej v tomto videu na Mužinkovú kapli a potom po žltej do Hornilomnej, potom do Onilomna a potom ešte nejaká cyklotrasa naspäť na Milošovu. Takže ešte máme toho dosť pred sebou. Hodiny už celkom dosť, ale to nevadí, 5:30 bude za chvíľku. Takže nejak to hádam stihneme do tmy, lebo svetla samozrejme nemáme, ako vždy. Ale nevadí, to sa podá, takže poďte sa s nami pozrieť, aký krásny technický zjazdík nás teraz čaká a potom zasa na Mužinkovej kapli si niečo o tom povieme. Ja viem. Hej, rovina už zastavuje. Ale pomaly, brzdí. No, to budem musieť. Jasné. Ja som trochu divokú stopu, ale pozor. Som trochu zamrzol. Čo tam bol za koren, ty kokos? Ó, reťazka mi spadla. Reťazka mi spadla. Čo?
Nie, som letiasku napravo. Ahojte. Ešte mám 63% baterky, celkom dobre. A 36 minút záznamu, tam možno aj kúsok cyklov ide. Tak to necháš už celé kamerovať, že? Keď zastavíme to vypínam, aby som ušetril, vieš. Ale tú žltú nechám asi, však tá je pekná. Kokos, ale toto je fakt pekné miesto. Tak kamoši, už sa nachádzame na ďalšom krásnom mieste, na Mužinkovej kapli, a to na Murinkovom vrchu. Tak to krásne vyzerá, ak ste tu ešte neboli, tak to teda napravte, pretože je to naozaj nádherné miesto a je vlastne vyviera to aj voda. Tamto dole je cyklotrasa, ktorou sa dostanete naspäť vlastne na Zakopčie. Tuto poza kaplnkou je žltá do Lomní, tady ideme my, no a vlastne tady to ďalej pokračuje červená, kde by ste prišli až na Bielý kríž, kde sme my kedysi vláne jazdili cez Vlčie skaly, no a ešte plánujeme vlastne z Bieleho kríža z pohrebení tu, čo by mohol byť tiež ultimátny zážitok po hrebení hraničnom, takže uvidíme, ale teraz už hurá do žltej, na českú stranu a tam je to naozaj pecka. V priamom prenose. Áno. Čo bolo? Tam ma inak vyhodilo. Ale inak sú fajn. Čo bol za rogarden, tyko? Dáme pauzu na brzdy chvíľu. Dobre, nechám ťa kúsok. A tuto už to bude potom aj pomalšie kúsok. Zase? Čo? Preto asi novú. Tak kamoši, máme za sebou čas krásneho zjazdu po žltej. Toto už asi neodporúčam úplne každému. Teda dá sa to prejsť pomalou rýchlosťou aj na XC, ale sú tam niektoré miesta, nejaké rogardeny, nejaké korene, dropiky, ktoré by vás mohli prekvapiť. Ale keď máte radi trošku terén, tak je to naozaj pecka. No a dnes bez ľudí, nikoho sme nestretli, takže super, čo sa týka bezpečnosti, že sme nemuseli na nikoho dávať pozor. A teraz ešte pokračujeme dole a vlastne po tomto lesnom zjazde už príde cyklotrasa v Horní Lomné a potom Dolní Lomné, takže
Čas cyklotrasy si ešte asi ukážeme, ak mi baterka a SD karta dovolí. Ale vyzerá to, že áno, takže možno si aj čas presunúť domov, ešte ukážeme. Počasie je nádherné, krásny deň, takže škoda sa ponáhľať, my si to užijeme. Ešte možno v Lomnej si dáme nejakú kofolku a pozrieme si nejaké miestne veci, čo sú tam, lebo naozaj tieto dve dediny sú krásne a doporučujem tiež napríklad na bike alebo aj na prechádzku. Je tam čo pozerať, no a my teraz už teda ideme fičať ďalej. Ja som si tak pred ním hovoril.